Ahojky, volám sa Šteniatko Pedlo a keď som mala asi 3 mesiace, niekto mi odsekol jednu packu. Bolelo to veľmi silno, veľmi. S takou labkou som chodil niekoľko dní po dedine, ale nikto si ma nevšimol, no. Tak som šiel zomrieť do klíčkov, lebo už som nevládal. Ale potom ma našla moja zachlankyňa Vielka, ktorá ma vzala domov a zavolala do útulku. Haha. Potom som sa dostal ku Pampi a Maťovi do Svolky, lebo psíky s 3 nožkami nemôžu byť v útulku. Viete? A Pampi mala super špeciálnu misiu. Nájsť mi novú lodinku, kde už budem bývať navždy. Ale najprv sa mi musela Lanka zahojiť na nohe, my tam svietili s laselom 2-krát na deň, ale neviem, ako môže také svetielko pomáhať vôbec. No a zatiaľ, čo som sa hojil, tak som tu spoznal veľmi veľa psíkov. Moja najlepšia kamarátka sa tu volala Luisa. Ale ona si rýchlo našla novú lodinku v Česku. Tak sa moja najlepšia kamoška stala Pampi. Shelly sa so mnou najprv nechcela hľať, ale potom som ju tak presvedčil, že už ma mala láda tiež a už sa so mnou hľala každý deň. No, ja viem veľmi lostomilo presvedčovať. Asi predstavte, že ja vám toto všetko hovorím už z nového domova, už nebývam u Pampy. Tak ja len som chcel všetkým poďakovať, ktorí mi pomohli, aby som nezomlel. Hlavne na leskyni Vielke, Pampinke, že ma tak super plijala, Maťovi a Veronike, že mi každý deň plevezovali, Lanku a chodili so mňou na vetelínu a vám všetkým folovelom, že ste mi plijali rýchle uzdravenie. A môjmu nevlastnému bláčekovi Kvidovi, ktorý ma stále blal na gauč a už nikdy nejakému psíkovi neplajem, aby sa mu niečo také stalo. Pozdravujem zo Slavy, ďakujem za všetko.